Kisa je rómska víla, ktorá hlása, že kto chce lásku mať, musí vedieť lásku dať. Čiže pre nás nie len stále pýtať, ale aj dávať. Tak to sa nám zdalo byť ako také ušité na to, čo sme chceli robiť a na tú myšlenku, ktorú sme chceli odovzdať. Súbor začal pracovať svedomito, poctivo, každý deň. Začali prvé výsledky, boli prvé vystúpenia v Kežmarku, v okolí a tak ďalej, potom Košice, Bratislava, no a stále sa chcelo viacej, samozrejme. A bolo nejaké veľké sympózium medzinárodné, rómske, o Rómoch, v jednom meste, veľkom našom slovenskom, kde boli pozvané aj expertky zo zahraničia, aj francúzsky. Ich som zavolal ku nám do Kežmarku na kávu, videli náhodou našu skúšku, no povedal, tak pozývame vás do Francie, niečo vymyslíme, vybavíme. Najlepšie nám bolo s Ujom Ivanom, keď sme išli do Paríža, na výlety, na zajazdi, do Raku, všade, aspoň vieme, poznáme celý svet, okolo sveta chodívame s ním, Ujom Ivanom. A potom už, keď sme ešte už boli do Spraleši, sme si našli druhého, ešte nás nechcel pustiť Ujom Ivan, že aby sme ešte chodívali do súbora. Teraz ja som skončila, teraz chodí tam môj syn. Mám teraz syna, teraz môj syn spieva, tancuje a som veľmi šťastná, že tiež chodí takto po chodičky ako ja. Som chodívala s Ujom Ivanom. Nemám sa o ničom bať, pobudí dobre v rukách. Aj keď pôjde na zajazd, nebudem sa o neho bať, poboj viem, ako je tam. Už poznať tiež chlapec, už bol tam tiež bratami. A sme veľmi radi, že sme poznali taký pekný svet s Ujom Ivanom. Tanec je môj život, tanec je moja vášeň. A som rád, že som v tomto súbore a môžem toto zdieľať so všetkými. Skúšky sú veľmi unavné, ale zase aj vyčerpávajúce, lebo tam ideme dokola. A ja si myslím, že to je dobré, lebo kým si nezamakáš, nič nebudeš vedieť. Lebo Ivanovi ide o to, že aby sme boli v vzore, aby sme dobre tancovali, aby sme si nezrobili hambu. Teraz tento týždeň sme mali celý týždeň skúšky pána Mika. Dokola. Makať 4 hodiny, 3 hodiny. V kuse, bez prestávky. To je dosť. Ale nehnevam sa na to. Som rád. Ja nie som ani učiteľ, ani choreograf. Nie som odborník na rómsku kultúru. Je pravda, že som profesionálne sa živil rómskou komerčnou hudbou, ale to je len... Tým nemôžem povedať, že by som mal nejaké kompetencie v rómskej kultúre. Čiže my robíme s tým, čo máme k dispozícii, a našim prvotným cieľom je vôbec dostať tie decka na skúšku. Tunak nie je spolupráca s rodičmi, že príde rodič, vezme decko za ruku, dá ho na kružok a ešte aj zaplatí 5 korún, aby tam bolo. Nie. Tunak všetko funguje len na tom, či oni budú mať chuť prísť a sa do toho zapojiť. Čiže tým pádom
od samého začiatku všetky moje skúšky a moje kontakty na tejto báze boli založené na tomto, že to musí byť v plnom nasadení z mojej strany, musí to byť pútavé a aby sa vrátili. Ale pritom nepodbiehať, nepodliezať. Nebudem sa hýčkať a budem hovoriť, jo, ako si dobrý a tak ďalej, výborný. Nie. Čím sme prísnejší, tým väčší záujem je. Som rada, že ten súbor existuje, že moje deti teraz majú ako talent, no, že sú talentovaní. Že ďakujem aj Ujo Ivo Akimovi, ďakujem. Že od malička sú takto, že sa bavia s súborom, tancujú, spievajú. Ja mám v tom radosť. Ja poviem takto, že keď som ich videla ako moje deti, že som ešte bola trošku mladšia, boli malé. Ako Romanko bol najmladší, aj najmenší, 5 roky mal. Ja som mala, viete, aký žažitok, aký som mala radosť, že tancuje. Že keď bol v Paríži na javisku, tam vystupovali, taký radosť som mala, že až zimom riavky po mňa išli. Že vidím moje deti, že sú tam, že ako sú zdelané, tancujú, spievajú. Takú radosť som mala. My nemôžeme vyžadovať od rómskej kultúry, aby každý robil to isté. Myslím, že to treba vychádzať z potreby z toho okruhu tých ľudí, ktorých máte okolo seba. A nič nemôžete robiť nútené. Musíte robiť to, vlastne len to, čo oni vyžadujú, tá skupina, s ktorými pracujete. Lebo keď budete robiť niečo iné, tak ich to nebude baviť. V prvom rade to musí napĺňať ich. A bude ich naplňať len vtedy, keď všetko to, o čo sa snažíme a vlastne o čo sa snažia aj oni, tak musia proste rešpektovať to, o čo ich my tiež žiadame. Lebo to nie je len o tom bavení, o zabave, ale o takej ľudskosti nielen voči nám, ale aj voči ním, voči tým deťom. A pokiaľ toto nie je, tak asi nás to nikoho nebude mať. Kesaj Čave je taký zvláštny fenomén na Slovensku, lebo je to vlastne, že vedie to Ivan Akimová Hela a oni sú zvláštny rúsky pár. A čo ma na nich fascinuje je to, že neustále vlastne investujú energiu do detiek, ktoré v danom momente im ju veľmi rýchlo vracajú tým, že sa usmejú a cítia sa dobre. Ale nevždy tá vďačnosť ako keby pretrváva do diaľky. A bola taká debata na Kežmarskom mestskom úrade, kde vlastne sa bavili o budove a v Kežmarku niekto povedal, ale my tu cigánov nechceme. A vy sa na to tak pozeráte a len si zamrmlete popod nos, že to je síce pekné, že ich tu nechcete, ale že ich tu máte, že otázka znie, že či budú múdri alebo hlúpi. A to je vlastne to, čo by sme mali riešiť. Že a to nie len, to nebavíme sa len o Romoch, bavíme sa aj o zúfalej situácii v našom školstve, ktoré vychováva ako keby ľudí, ktorí nemajú nejaké základné sociálne zručnosti na žitie v spoločnosti. Chýba im súcit napríklad ľuďom, chýba im solidarita. Po prvej veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie v Rusku, keď naša rodina bola nútená utiecť do exilu, starý otec sa ocitol v Československu
a tým pádom my sme, moje detstvo bolo v Bratislave, tam som vyrastal. Keď som mal 12 rokov, tak nastala Pražská jar, následne okupácia, následne zase naša emigrácia, mama a ja, do Paríža. V Paríži bola veľmi, vlastne bola najsilnejšia ruská biela emigrácia, 100 000 ľudí. A v tom čase, keď som tam ja ešte prišiel, ešte žili tí ľudia, ktorí priamo utiekli z cárskeho Ruska. Som chodil do štátnej školy, do licea francúzskeho, ale som bol v ruskom internáte pre deti potomkov tejto emigrácie. Tam som sa dostal ku hudbe, ku balalajke, ktorá ma nesmierne oslovila. A cez balalajku som sa dostal do profesionálneho života, lebo v tom čase také špecifikum Paríža bolo, že v Paríži bolo asi 40, ak nie viacej, podnikov nočných, kabaretov alebo veľmi luxusných reštaurácií. Tieto lokály boli známe tým, že boli nesmierne drahé. Bolo to pre ozaj tú smotanku, pre elitu, pre majetných ľudí. A tam hrávali títo ruskí emigranti a medzi nimi samozrejme, že aj, hovorím to po rusky, cigánsky. V ruskej kultúre ruská a cigánska muzika sú veľmi späté, takisto ako aj u nás, s tým rozdielom, že tam to romské, to cigánske nebolo len niekde prízemné, ale presialo až do aristokratických kruhov. Keď som sa roky potom vrátil do Československa, osud zaradil tak, že som sa oženil s Helenkou. Helenka je Rómka z úplne integrovanej rodiny hudobníckej. Bolo to pre mňa také príjemné prekvapenie, ako pre Francúza v úvodzovkách, lebo som vyrastol vo Francii, tak som si nejaké otázky k tomu vôbec nekladol, ani ma to nenapadlo. Vo Francúzsku je multikultúra bežnou záležitosťou. Takže toto ešte nebol ten styk s týmto rómskym svetom, s ktorým som sa stretol až o niečo neskôr, tak ako je s osadami. Keď som bola malá, koľko som bola si takých... Teraz tak stela, 10 rokov, som začala chodiť tiež, to ma zajímalo, že chodievajú od nás deti, tak ja som povedala, že idem aj ja vyskúšať, že ak tam funguje. Tak sa mi tam zapáčilo, no chodievala som už, potom ma to bavilo, no potom som sa vydala, keď som mala 19 rokov, už mi potom som mala hostelku, prvú dceru. Stalo to, že objavili jej, že vie aj tancovať a spievať. Tak povedala mi mama, čo môžem chodiť. Tak ja som jej povedala, keď ťa to baví, choď, ale dávaj si pozor, že by sa ti nič nestalo. Že by si bola múdra, že z teba niečo aj vyrastie. Že keď chceš spievať, tak potom si povedala, že budeš mať taký talent. Keď ťa to baví, ešte myslel, že my ťa budeme v tom podporovať, že by si spievala, keď ťa to baví. Teta Heleny mi spieva a ja už viem. Aj môj otec ma niektorý naučí spievať. V Čolomnické čave spievajú a ja viem také, ale ja už viem všetky pesničky. Všetky viem, všetky. Zapamätám si, ja si nepíšem nič. Ja si zapamätám. A snívam o tom, že chcem byť spievačka. Thank you.
Aj môj otec mi teraz, ak budem na strednej, tak ja nebudem na takej škole. Ja budem ísť na hudobnú školu. Chcela by som si zlepšiť moju slovenčinu. Chcela by som krásne rozprávať po slovensky. Ako biela, tá doma budem trénovať po slovensky. S mojou mamou, s mojou rodinou. Aj s pani učiteľkami všetkými budem trénovať slovenčinu. Eh bien, ce festival, il existe depuis 31 ans à Tomblaine, dans la banlieue de Nancy, en France. Et c'est un festival qui a pour but de faire en sorte que les gens se rencontrent, se parlent, de créer du lien. Et c'est à partir de cet objectif que, en fait, on organise des spectacles. C'est-à-dire, notre but, c'est pas d'organiser des spectacles, notre but, c'est de faire en sorte que les gens se rencontrent, qu'il y ait des rencontres intergénérationnelles, et on utilise le spectacle pour ça. J'ai rencontré Ivan Akimov il y a 19 ans, et j'ai été séduit par sa démarche. Je crois que c'est quelqu'un qui est humaniste, et sa démarche, il a su attirer positivement mon attention, notre attention, en direction de ses enfants roms. Il a su nous montrer un côté très positif de ses enfants et on a eu envie de les rencontrer, de les recevoir. On les a trouvés merveilleux tout de suite, il y a 19 ans, quand ils chantaient, ils dansaient. Et ils sont venus plusieurs fois ici, à Tomblaine. Et en fait, aujourd'hui, c'est l'histoire d'une amitié. Et chaque fois que de nouveaux spectateurs les voient, chaque fois, les spectateurs sont émerveillés par ces enfants, par leur énergie. Ils sont beaux, ils sont fiers. Et moi, je suis fier de les présenter au public. Pochádzam z malej dedinky Rakusy pri Kežmarku a v Kesej Čáve som sa dostal cez môjho kamaráta, ktorý mi raz povedal, že ma zoberie do romského súboru, kde chodí aj on. A keď som videl uja Ivana, tetu Helenu, proste jak proste vedú tí deti a proste tancovali, mladí, veľkí, dospelí, tak ma na to fascinovalo to, že proste, že chcem to aj ja zažiť s nimi. Tak som začal chodiť do soboru skoro každý týždeň, som sa tomu venoval, učil som sa zdokonaloval a potom nastal deň, kde sme potom išli do Francúzska, kde som spoznal veľa kopec ľudí nových, a nabral som veľa skúseností a tým sa mi to javilo tak, že som si povedal, že áno, toto je moja cesta. A po maturite som sa rozhodol, že si zbalím kufre a pôjdem do Bratislavy bez toho, čo ma čaká. Išiel som s jedným kufrom bez toho, že vo veľkom meste chalan, ktorý žil v osade, nevedel, ako to funguje vo veľkých mestách. Som zavolal do jednej agentúry, kde ma zamestnali v automobilke, vo Volkswagene, kde som pracoval 3 roky, vyše 3 roky. A dneska som na mieste, kde pracujem pre jednu rodinu, ktorá si otvorila cukráň s kaviarňou a som teraz tu a pracujem ako baristu v kaviarni. Obsluhujem ľudí, robím im kávu, robím im radosť na tvári. Vždy, keď robím kapučinka s obrázkami, tak vyčarím im úsmev na tvári a to ma vždy tak poteší k srdcu, že môžem urobiť niekomu radosť aj tým.
Rómsky súbor Kesajčave registrujem od jeho vzniku. Dokonca už máme za sebou aj nejakú spoluprácu a naozaj je pre nás veľkou cťou, že aj dnes prišli na naše podujatie vystúpiť. Myslím, že čo je pre nich typické, tak to je veľká miera autenticity. Čiže je tam, myslíme, naozaj veľmi nízka miera nejakej štyrizácie, presne. Takže naozaj sú veľmi autentickí, je to veľmi živé, autentické, spontánne. Dnes už sme mali možnosť jedno ich vystúpenie vidieť a skutočne strhli so sebou všetkých návštevníkov, takže to je neskutočná energia. A naozaj veľmi pozitívna, ktorá búra veškeré akékoľvek hranice. Takže všetci sme tancovali, dá sa povedať. Áno, strhli nás naozaj všetkých to úžasnou svojou energiou a naozaj tá autentickosť je u nich úžasná. Vôbec aj ten zmysel pre rytmus. A čo ma vždy udivuje na ich vystúpeniach, že dokážu aj v medziach tej autenticity podať vždy veľmi vysoký profesionálny výkon, čo sa týka aj speváckej a tanečnej zložky. A myslím si, že vždy veľmi dôležitými pri týchto súboroch sú vedúci týchto romských súborov a sú to také duše častokrát tých súborov a myslím si, že je to aj v prípade pána Akimova, jeho pani manželky, pani Akimovej. Naozaj dávajú do toho všetko, je to ich život a to sa netýka len ich dvoch, ale aj vedúci ostatných romských súborov. Že skutočne nie je to len o tom nacvičovaní a povedzme o tých vystúpeniach, ale častokrát zdieľajú a s členmi svojho súboru všetko dobré, zlé. Takže nie je to len, je to také zdieľanie aj v rámci proste ich osobného života. A naozaj aj ich veľká obeta, starostlivosť. A častokrát je to naozaj o ich energii, ktorú do toho dávajú a o ich snahe. Takže to naozaj, to je úžasná práca. S Helenom a Ivanom Akimovými ma zoznámil Paľo Pekarčík, keď sme začali natáčať film Cigáni. Povedal mi, že Ivan a Helena sú takí ľudia, ktorí poznajú všetky romské komunity okolo Kežmarku, pretože oni s tými deťmi robia taký tanečný program. A zaujímavé je to, že ten Ivan a Helena nám potom vlastne sprostredkovali kontakt na všetkých tých Rómov okolo tých dedín a vlastne veľmi pomáhali aj pri tom obsadzovaní a pri tom castingu. Zaujímavé bolo to, že ten Ivan to vlastne robí s minimálnou podporou. Oni veľmi ťažko zhaňajú sponzorov a dokonca aj sponzorov z tých štátnych kultúrnych inštitúcií a všetko vlastne do veľkej miery oni sponzorujú s tou Helenou a je to založené na tej ich aktivite. A samozrejme, potom, keď sme ten film robili, tak som pochopil, že Ivan tam musí hrať a v jednej scéne sa Ivan objaví ako herec. Hrá tam takého potulného hudobníka vo vlaku, ale zároveň robil aj choreografiu všetkých tých scén, kde ten súbor vystupuje, pretože my sme ho s Marekom po tej skúsenosti aj s Marekom Lešťakom zakomponovali do toho filmu. Ja myslím, že ak sa má niečo zmeniť, povedzme, v tých rómskych osadách je potrebné strašne veľa takých ľudí, ako je Ivan a Helena, pretože oni sú neni pozorovatelia zvonku. Oni celú tú problematiku poznajú znútra a vedia, že sa to nedá robiť prostredníctvom Excelových tabuliek, že sa to nedá robiť prostredníctvom napísaných programov, že tá zmena sa musí robiť prostredníctvom osobného príkladu, prostredníctvom toho, že tie deti vidia rôzne iné podoby života a že vidia aj nejakú svoju perspektívu. Z tohto hľadiska napríklad boli veľmi zaujímavé tie cesty do cudziny a do toho zahraničia. Že zrazu boli konfrontovaní s úplne inými, s úplne inou skúsenosťou aj spoločenskou realitou. Sme na Sherpa Rally, to znamená nosičské preteky.
Nožické preteky sa poriadajú každý rok. Je to taká kamarádska, ale ostrá súťaž nosičov, teda chlapcov, ktorí nosia na rôzne chaty tatranské. Občas sú aj nejaké výpady, viem, že boli v Nízkych Tatrách preteky, dokonca aj v Taliansku sa mi zdá, ale gro je tu v Tatrách, lebo tu je liaheň, tu je tá zem nosičov. Jediné miesto na svete, kde sa naozaj nosia, sa to robí z lásky k horám. Ja som mal to šťastie, že som pár rokov nosil na Zvoničskú chatu a na Teriho chatu. A v 85., keď začali preteky, prvý ročník, tak ja som tedy akorát skončil. Čiže ja som sa nikdy pretekov nezúčastnil, ale predsa len už ako taký pozorovateľ alebo spolúčastník. A teraz ako na pozvanie Viktora Beránka, chatára z Rysov, ako poriadateľ kultúrnej vložky. Dneska je počasie, no neni pod psa, ale neni ideálne, samozrejme, lebo prší. Sme tu s partiou, ktorá je vo veľkej miere úplne nová. To sú nováčkovia, ktoré majú vôbec prvý výjazd z Kesaj na svojom konte, takže všetko pre nich nové. Nebude to vystúpenie v pravom slova zmysle, vonkoncom nie. Pustíme zo pár pesničiek na náladu, aby sa dobre štartovalo a potom sa nejako pokúsime zase dostať dole, bez toho, že by sme prirodne zmokli. Tá taká miazga životná, keď sa aj čave, to je cestovanie. Máme za sebou, som to aj počítal, myslím, že okolo 1000 koncertov, asi 100 zahraničných zájazdov. Dve tretiny, ak nie viacej, sú v zahraničí. Je tam viacej možností, máme tam kontakty, sme si takto vybudovali. Je pravda, že sa nám nieraz ľahšie išlo za hory, za doly, ku oceánu, ku moru, ako tunák hneď za Humná. No samozrejme, že radi chodíme aj po Slovensku. Je pravda, že takou našou špecifikou to sú romské osady, romské usadlosti, tak tam veľa sme robili hlavne z počiatku priamo vystúpenia v osadách. Tu v Tatrách na Šerpareli sme už druhýkrát. Boli sme prvýkrát v 2014. A to si pamätám veľmi dobre, lebo v ten rok sme išli hneď, teda vlastne bolo Šerpareli ako teraz niekedy v októbri, áno, v októbri, lebo hneď asi pár dní na to sme išli do Paríža a sme išli vystúpať do Olympie. To bolo 28. 29. októbra. Takže tu nás tu boli veľký týždeň alebo dva predtým. Takže to je tiež taká milá spomienka. Žijem sa ako kaderník a ešte sa mi nestalo to, že som povedal, áno, povedal som jedenkrát, že končím. Aj som toho napísal Ujovanovi, že končím, že ďakujem za všetko, ale nakoniec bolo to tak, že keď som videl fotky, že sú tam mladší a potrebujú tú pomoc, tak som sa vrátil a do dneska som už tu, ale za tie dlhé roky ďakujem Ivanovi, že som tu a môžem niečo dokázať. Teta Elena a Ujo Ivan nás učia normálne žiť, ako sa hovorí, ísť niekde ďalej. Teta Helena a Ujo Ivan sú super, úžasní ľudia, čo chcú, že tie deti, aby vedeli o nich, že sú naozaj ľudia. Nie, že všetci nás hodia do jedného vreca. A teta Helena robí to, že nás učia, ako rozprávať, ako žiť. Ja sám o sebe hovorím, ja som sa tiež dostal z kolónie preč. Som teraz v meste. Mám svoj byt a niečo dokážem pre tých ostatných ľudí, že sa môže dostať niekde inde. Po dvoch rokoch poctivého natvičenia na Slovensku už bolo jasné, že treba ísť aj niekde troška ďalej, ale sme nevedeli ako. A úplne náhodou, nebudem teraz detailovať, na druhom konci sveta, v tomto mestečku Tomblaine, sa našiel človek, ktorý nás pozval na jeho festival. Nás nepozval, nepoznal, nemal najmenší dôvod, aby nás pozval a nás pozval. Išli sme, videli sme, zvíťazili sme, ako sa hovorí, lebo každý rok chodíme už 20 rokov, aj 5-6 krát do sveta a vždy sa nájdú nejakí dobrí ľudia, ktorí
priložia ruku k dielu. Nie k peňaženke. My nepýtame, nie. My ideme, dávame. Ľudia berú a tiež nás berú. Nie sú to vždy ľahké vystúpenia. Niekedy mám dočinenia s ľuďmi, ktorí sú v ťažkej zdravotnej situácii. Vlastne dá sa povedať už až na konci tej púti. A to nie je ľahké. A spočiatku som mal obavy, keď sme išli do takéhoto prostredia, že ako budú naši reagovať. Lebo aj mne to nie je také samozrejme. A si pamätám prvýkrát, keď sme boli v takomto prostredí, v takom náročnom, tak deti sa rozplakali. Rozplakali, bolo im a išli k tým ľuďom. A takisto ako aj dneska sme prišli a som nedával veľké direktívy, že teraz sa usmievajte alebo chodite. Sama od seba tá najmenšia, tí dva najmenšie išli a podávali ruky tým starčekom. No to bolo ozaj, no to bolo úprimné, to som nerozkázal. A tí boli celí, no proste tam sa niečo udialo. Takže to som už teraz jasné, že nechcem povedať, že máme celý svet za sebou, ale už tie najväčšie úspechy, no v úvodzovkách máme, hej, máme Olympiu a neviem čo za sebou. A teraz si myslím, že už len k tomu podstatnému, a toto je to podstatné, čo sme robili dneska po obede. Alebo ísť ku do obyčajnej školy, ku deťom, ku malým detvákom a podeliť sa o to šťastie, ktoré máme, že môžeme robiť to, čo robíme a ako to robíme. C'est ici à Nancy que j'ai rencontré les Caisses de Chavez. Ça fait bientôt 20 ans. Donc c'était leur première tournée en 2003. Et moi, je préparais un voyage dans les pays de l'Est. Et en fait, je voulais, puisqu'il y avait 10 nouveaux pays rentrant en Europe, je voulais aller à la rencontre de nos voisins. Je travaillais à Nancy. Et moi, je suis breton, donc je viens de l'Ouest. Je me suis dit, j'ai déjà fait un pas vers l'Est. J'ai envie d'aller voir plus loin nos voisins. Et là, c'est nos voisins qui sont venus, puisque c'est Caisses de Chavez qui était programmé à Tomblaine, à ce festival des actes citoyens, que j'ai rencontré. Et bon, j'ai été agréablement surpris par ce que je voyais, ce que j'entendais. Et donc, j'ai été voir le responsable du groupe, Ivan Akimov. Et j'ai été lui demander si c'était possible de passer les voir en Slovaquie, puisque je m'y rendais quelques mois plus tard. Et il m'a dit « pas de problème, tu viens quand tu veux ». Et quelques mois plus tard, la parole d'Ivan s'est vérifiée, puisque je l'ai appelé et je suis arrivé sur place à Kejmarok. Et ensuite, c'est une histoire qui a continué sur les années, puisque on est allé régulièrement là-bas, en voiture et même une fois à vélo. Voilà, donc au bout de quelques années, j'ai décidé de raconter cette histoire dans une bande dessinée. Donc cette BD, elle est basée sur mes souvenirs parce que j'ai été régulièrement là-bas. On les a invités en tournée en France, mais aussi et surtout sur les récits d'Ivan. Je ne me mets pas en scène dans la bande dessinée, mais c'est Ivan qui nous raconte l'histoire sur une dizaine d'années. Mali sme z toho naozaj fantastickú radosť, tak ako deti, tak aj my. Ale ako to povedať, vedeli, že za tým všetkým je viac ako niekde inde, ako keby boli niekde v škole, ako keby boli úplne niekde, proste niekde inde. A vedeli, že na to, aby boli oni šťastní a my šťastní, aby sme to spoločné šťastie prežívali, samozrejme museli aj oni vydať zo seba maximum. A to maximum sme vydali aj my. Všetci, ktorými sme sa s nimi zaoberali. A áno, boli sme z toho šťastní, keď sme sa niekde dostali, ale vedeli sme, že keď prídeme z toho prostredia, tak prídeme zase len do takého prostredia, ktorom sme boli.